Svetlo na konci tunela sa objavilo v prípade zatvorenej šalianskej plavárne. Po dlhých rokovaniach samospráva získala prísľub od štátu, ktorý by mal finančne podporiť jej opravu. Šalianska plaváreň je od 8. apríla uzatvorená. Tento oznam visí na jej dverách po tom, čo sa objavili technické problémy so strešnou konštrukciou. Kameňom úrazu sú oceľové laná. Plaváreň je majetkom akciovej spoločnosti Duslo, ktorá ju ale ponúkla samospráve za 500 000 eur. Tá teraz hľadá možnosti, ako ju odkúpiť a opraviť. Vedenie mesta sa ešte v máji stretlo so štátnym tajomníkom ministerstva školstva Jozefom Göncim a s prezidentom Slovenskej plaveckej federácie. Stretnutie prebehlo aj s ministrom financií. Dnes je už výsledok týchto rokovaní a stretnutí jasný. Veríme, že šalianska plaváreň bude opäť čoskoro plná detí a plavcov. Mrzí nás ale, že to nebude možné ešte v tomto roku, keďže len vyhotovenie cenovej ponuky bude trvať nejaký čas. Na rade je teraz mesto, ktoré musí vyčísliť, koľko bude stať oprava. Cenovú ponuku na opravu strechy potom predloží štátnym orgánom. Otvorenou otázkou zostávajú aj zakúpené pernamentky do plavárne. Samospráva a prevádzkovateľ zariadenia Združenie Aquasport budú ešte verejnosť informovať, kto bude mať nárok na vrátenie peňazí a akým spôsobom sa budú vracať.